Presne 158 detí z novomestských škôl sa zapojilo do veľkého projektu s názvom Čítajme si, nad ktorým drží ochranu ruku Linka detskej istoty. Jeho hlavným cieľom bolo poukázať na význam literatúry pre detského čitateľa. No a či sa to napokon i podarilo, posúďte sami. I mestská knižnica Ľudovita Vladimíra Riznera sa rozhodla prispieť k prekonaniu rekordu v čítaní z minulého roka. Putovali sme ako zvieratá na savane. Ako slony, zebry, antilopy alebo pakone, ktoré hľadajú vodu a trávu. Po týždni sme došli do mesta, ktoré sa ani trochu nepodobalo na mesto tanca, odkiaľ sme vyrazili. Sme veľmi radi, že opäť môžeme v našej knižnici privítať deti na čitateľský maratón Čítajme si 2017. Ide o celoslovenské podujatie, ktoré sa koná už po 10. krát, a to pod zaštitou UNICEFu, detskej linky istoty, a jeho krstnou mamou je pani Olga Feldeková. Úlohou bolo, aby sa čo najviac detí v priebehu 6 hodín zúčastnilo spomínaného projektu, a to čítaním z vybranej literatúry. Má sa týmto podporiť čitateľská gramotnosť a vytvoriť čo najlepší vzťah k literatúre. Občas čítam nejaké knižky, najviac čítam More vo flaštičke a moju knihu, ktorú som dostal na narodeniny, Grazlík Gabo Superstar. Ja rád čítam knihy, už som ich asi tak prečítal 20. Čítam tak si o Janku a Danku. Mám aj CDčko Janku a Danku, takže niekedy si aj prečítam, niekedy si to aj pustím. Počúvam na dobrú noc. Čítať by sme mali, aby sme boli múdri a ovládali sme dobre slovenčinu. 5 kníh som prečítal, ale najviac čítam More vo flaštičke. Tam sú rôzne rozprávky, ale každá má 10 alebo 8 strán. Nechodím do knižnice, ale rada by som sem chodila, lebo je tu veľa zaujímavých kníh. Prečítala som takých 5 kníh a najviac sa mi páči táto Danka a Janka. Čitateľský maratón je jednou z ciest, ako príjme deti k tomu, aby zobrali do ruky knihu. Cieľom tohto projektu je podporiť čítanie a samozrejme prekonať rekord z minulého roka, a predpokladá sa podľa počtu nahlásených detí, že tento rekord sa opäť prekoná. V Novom meste nad Váhom sa do projektu Čítajme si zapojil krásny počet detí, a to presne 158, a tak i naši najmenší sa stali neoddeliteľnou súčasťou tohto výnimočného podujatia. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.